По teraz zakončenaljem час запланованого подрезані мури превлагу і зроблені векші будовательні роботи, а треба омальовати і поліпити цегелки. Pre nevýhodnú chvíľu to tí roboty nebudú zakončení u plánovaným termínu po koniec ješení. Vymáha to čas od nejakých možno 2 alebo 3 týždні u najchodzacím perióde, s tým, že neba se ponavlja za robotu, pretože ich chvíľa nie je baš jaká výhodná u tým čase, že by se to tak prirodno sušelo. A to še dotýka samého otveranja tih prostorija, ktoré plánujeme dneska, že by to bolo na jar. Finansijní sredstva za to ti roboti obezpečal Nacionalni sovit. Nacionalni sovit na predprešlej schádzky vydvojil 60 € zo sredstva dotácií a na ostatní schádzky sovita vydvojení s rebalansom budžeta ešte okolo 300 000 dinári. Všetko s cíľom, že by sa tot objekat privedol ku koncu s robotami i že by to skoro bol namenski. So vlastníkom hiži Nacionalni sovit má podpisani kontrakt o zakupu na 75 zmešaci, a zakupnina bude srozmírna uloženomu penježu do adaptovanja.